Dobrý deň, priatelia. Moje meno je Hana Semová a určite ma mnohí poznáte z web stránky www.peniazedovrecka.sk, kde som autorkou článkov a tipov, ktoré tam máte možnosť čítať. Toto krátke video vám predstaví našu úplnú novinku, ktorú sme pripravili pre vás. Touto novinkou je e-book alebo elektronická kniha s názvom 10 schopností solventného človeka, alebo veľmi ľudovo povedané, ako sa dostať z mínusov na účte finančného bahna do plusu. Čo nájdete v tejto knihe? Nájdete v nej súhrn mojich skúseností, ako aj skúsenosti ľudí, ktorým sa podarilo znovu nadobudnúť tieto schopnosti, a určite v nej nájdete popísané konkrétne kroky, ktoré vám pomôžu tieto schopnosti nadobudnúť. Najdôležitejšia a preto prvá schopnosť, ktorú potrebuje človek nadobudnúť, aby mohol byť solventný, je schopnosť mať cieľ a plniť si ho. Mať a dosahovať sny a ciele je to jediné, čo vás motivuje k zmene. Zdravý rozum alebo urobte si poriadok je druhá zo schopností, ktoré solventný človek má. Táto schopnosť zabezpečí, že získate úplnú kontrolu nad svojimi výdavkami a príjmami v zmysle viac zarobiť ako minúť. Znižovať a vyrovnať svoje dlhy a zabezpečiť, aby iní nemali voči vám dlhy, je treťou schopnosťou, ktorú solventný človek má. Zabezpečí mu to viac peňazí do jeho vrecka a menej z jeho vrecka. Štvrtou schopnosťou, ktorá je veľmi potrebná pre každého z nás, je schopnosť získať pre seba funkčný návod ako na to. Ak chcete urobiť zmenu, potrebujete poznať návod, ktorý funguje. Návod, ktorý si ako solventný človek s touto schopnosťou vytvoríte sami a bude vám jednoducho fungovať. Schopnosť pracovať na 110%. Piatá, ale veľmi podstatná schopnosť. Už naši predkovia hovorili, bez práce nie sú koláče. Byť solventný znamená urobiť preto fakt maximum. Vedieť si vypýtať peniaze. To je šiesta schopnosť, ktorú solventný človek má. Peniaze z neba sami nepadajú. Ak robíte naozaj kvalitnú prácu, pýtajte si za ňu adekvátnu odmenu. Disciplína. Siedma magická schopnosť solventného človeka. Dodržiavať svoje vlastné rozhodnutia, držať sa plánu, vedieť rozoznať pravdivé a nepravdivé informácie, zodpovedne ísť a plniť si svoje sny a ciele, to je to, čo solventný človek robí. Odkladať si 10% z príjmu je dôležitou 8. schopnosťou, ktorú solventný človek má. Buduje si tým rezervy a postupne vytvára nadbytok. Nájdite si trénera. Človek je tvor učenlivý, ale z neba mudrý nespadol. Nájsť si k sebe človeka, ktorý už skúsenosti so solventnosťou má, opakovane a s ľahkosťou získava peniaze do vrecka, je 9. schopnosť, ktorá vám zabezpečí, že rýchlejšie a bez vašich omylov budete aj vy solventní. Vytvárať si rezervy. Táto 10. schopnosť je ako čerešnička na torte. Vedieť si vytvoriť rezervy, ktoré vám následne vytvárajú aktíva a sami vám nosia peniaze do vrecka, je schopnosť, ktorá vám zabezpečí dlhotrvajúcu a krízou neovplyvnenú solventnosť. Takže želám vám príjemné čítanie.